Aj dnes máme pre vás pripravené zaujímavé informácie. Vítam vás pri sledovaní našej spravodajskej relácie. Kúpalisko Tepličky je už otvorené. Poľovníci deťom. 60. výročie základnej umeleckej školy v Krupine. Na bicykli deťom. Krupinskí tenisti odohrali posledný zápas sezóny. Domček Centrum voľného času sa premenil na poznávaciu krajinu sveta poľovníctva. Toto podujatie organizoval Domček v spolupráci s obvodnou poľovníckou komorou v Krupine. V spolupráci s obvodnou poľovníckou komorou organizujete už druhý ročník poľovníci deťom. Čo všetko zahŕňa organizácia takéhoto podujatia? Tak, organizačne je to dosť také náročné, pretože sme oslovili aj školy, teda obidve v našej teda Krupine. Oslovili sme aj špeciálnu základnú školu, oslovili sme aj materskú školu a teda dostala každá škola, alebo respektíve každé školské zariadenie dostalo svoj harmonogram, ktorého sa vlastne držali a držia a vlastne po jednotlivých stanovištiach plnia jednotlivé úlohy, jednotlivé aktivity a vlastne takto sme to dali do nejakého súvisu. Fungovalo to minulý rok, pani učiteľky s tým boli spokojné, takže sme to tento rok nechali takú istú koncepciu, ako bola minulý rok. Áno, sme radi, že aj tento rok, vďaka spolupráci a veľmi dobrej spolupráci s Domčekom Centrum voľného času sme mohli zorganizovať už druhýkrát toto podujatie, ktorého cieľom je vlastne poukázať deťom, že to poľovníctvo nie je len o love, ale je to v prvom rade poslanie, je to láska k prírode a práve aj u detí chceme vytvoriť taký nejaký lepší vzťah k tej prírode, aby si vedeli tú prírodu chrániť a všetko, čo je v nej a odozdať ju ďalším generáciám, budú mať možnosť vidieť na 12 stanovišťach rôzne aktivity, ktoré robia poľovníci okrem samotného lovu a títo naši kolegovia im vysvetlia vlastne o čom je to poľovníctvo, že to skutočne nie je len samotný lov, ale je to v prvom rade láska prírode, chránenie zvierat a je to vlastne celoživotné poslanie. Po otvorení sa deti rozišli na jednotlivé stanovištia, kde sa mohli dozvedieť, ako funguje život poľovníka. Čo je úlohou detí na tomto stanovišti? Deti skúmajú, teda, kde zvieratka žijú, ako vyzerajú, aké stopy zanechávajú a takou hravou formou. A ako im to zatiaľ ide? No, podľa mňa na výbornú. Tak na tomto stanovišti deťom, a čo ich najviac asi zaujíma, alebo myslím, že zo všetkého, tak nejak sú zbrane, hlavne chlapcov zaujímajú zbrane. A vysvetľujeme im, na čo sú zbrane, aké zbrane používajú poľovníci, v akom stave ich musia mať a akým spôsobom dostať poľovný lístok, aby som mohol byť členom poľovníckeho zväzu. No a že ešte poľovníci musia, aby vedeli dobre ovládať svoje zbrane, chodia na strelnicu, robiť cvičnú streľbu, aby vedeli ovládať zbrane. A teda, to je veľmi dôležité, aby keď ulovia zver, aby tá zver sa netrápila, aby bola ulovená spôsobom čo najšetrnejším. A deti sú zvedavé, pýtajú sa, veľmi hovorím, zaujímajú ich zbrane. Dáme im, na pamiatku im dáme nejaký terčín, prípadne na teda asfaltové holuby, ktoré sa používajú na športovú streľbu, na strelnici. A proste odpovedáme im ešte na otázky, ktoré sú niekedy také zaujímavé, čo sa týka zbraní. Takže asi toľko. Ako sa ti páči na tejto akcii? Dobre. Čo všetko si tu už mohol vidieť? Mohli sme tu vidieť všetky druhy psov, všetky druhy zvierat a poľovníckych vecí. A už si prešiel všetky stanovištia? Ešte sme neprešli. A čo sa ti doteraz najviac páčilo? Tie psy. Mohli sme počuť zvuky zvierat. Teraz sme pri poľovníckej osvete. Mohli sme vidieť ešte aj zvieratá. A čo sa ti tu najviac páčilo? Asi sa mi najviac páčili zvieratá, alebo aj orle. Na podujatie prijali pozvanie aj žiaci zo Šťavnických baní, ktorí majú vo vyučovacom procese povinný predmet sokoliarstvo. Prišli sme sem kvôli tomu, aby sme tým deťom približili sokoliarstvo, o čo tam vlastne ide, aby videli dravce. Prišli sme kvôli tomu, aby sme ukázali im aj sokoliarske vystúpenie a niečo vlastne im povedali k tomu. Čo všetko zahŕňa sokoliarstvo? Ako vyzerá možno taký deň sokoliara?
No ako vyzerá deň sokoliara? Sokoliarstvo v podstate je to umenie lovu, ale musíme sa vlastne o tie dravce aj starať. Čiže každý deň musíme s ním lietať, musíme mať starostlivosť ako hygienu, všetko, musíme ho krmiť, v rámci toho lietania vlastne sa krmi. Ako dlho možno trvá ten tréning alebo vytrenovanie vlastne toho dravca k tomu, aby bol už pripravený na ten lov? Ten tréning trvá, v podstate tie dravce sú s nami až už teda od vyliahnutia, takže stále sú v kontakte s človekom a už keď v podstate sa dá s ním niečo robiť, tak trvá to nejaké 3-4 mesiace možno už, kým sa naučí lietať aj všetko. A už potom, čo sa týka toho zalovenia, tak tam je to zase ešte dlhší proces. Žiaci si s dravcami pripravili aj krátke vystúpenie, kde im hravou a zaujímavou formou vysvetlili, o čom sokoliarstvo je a čo všetko obnáša práca s dravcami. Niektorí si aj na vlastnej koži mohli vyskúšať s dravcami lietať. Áno, a pozeraj, ide na konci akcie si poľovnícke združenia z nášho mesta pre deti a návštevníkov pripravili chutný divinový guláš. Celá akcia dopadla na výbornú a poľovníci tak deťom ukázali, že poľovanie nie je len lovenie zvierat, ale je to skutočné životné poslanie.